Rúžička mal zápas v Tajsku. Takže to bola moja karma za minulý rok, za všetko, čo som udial. Vašek Sivák zahviezdil pri svojom debute v KSV. V UFC sme boli svedkami bizarnej situácie. Známy bojovník sa zranil pri tom, ako ho predstavoval moderátor Bruce Buffer a v hľadisku sa zastrhla veľká bitka fanúšikov. Borároš má potvrdeného súpera, ale dávajú mu iba malé šance. No a Oktagon vraj čaká na dlhší čas posledný turnaj v Ostrave. Novotný prezradil, kde vidí problém. Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete 197. epizódu magazínu Týždeň v klietke. Cez víkend sme tu mali turnaj PFL vs. Bellator. Najskôr sa pozrime na prelims, kde sa z tesnej výhry tešila viacnásobná boxerská šampiónka Clarissa Shields a jej duel s Kelsey DeSantis bol inak prvým ženským MMA zápasom, ktorý sa kedy uskutočnil v Saudskej Arábii, kde sa tento turnaj konal. Úspešnú premiéru v profi MMA absolvoval Bajo Ali Walsh, vnúk legendárneho Muhammada Aliho vyhral na body. Aaron Pico si zas vybavoval resty z minulosti a svojmu premožiteľovi spred 5 rokov Henrymu Corralesovi vrátil porážku. To bol posledný predzápas a potom už nasledovala hlavná karta, ktorá priniesla 6 priamých súbojov medzi bojovníkmi oboch organizácií a napokon to dopadlo dosť jednoznačne v prospech Bellatoru. AJ McKee rýchlo ukončil Collarda, 46-ročný Joel Romero zdolal na body Tiaga Santosa a po výhre mal veľmi dobrú náladu. V súboji dvoch bývalých súperov Jirku Procházku potom Vadim Nemkov ukončil pred limitom Capellozu. Výhru pred limitom si pripísal aj šampión Bellatoru vo veltrovej váhe Jason Jackson, keď ukončil Raya Coopera 3. No a hoci bol následný zápas Johnnyho Eblena a Impu Kasanganaya veľmi tesný a priniesol atraktívny priebeh, z tesného víťazstva na Split Decision sa tešil ďalší šampión Bellatoru Eblen a v tej chvíli už to bolo 5-0 pre Bellator. Česť PFL zachránil až Renan Ferreira v záverečnom dueli šampiónov ťažkej váhy. Ferreira v hlavnom zápase už po 30 sekundách knockoutoval Ryana Badera a odvrátil tenisového Kanára, no v celkovom súčte to bolo jasne 5-1 pre Bellator. A promotéri inak vopred oznámili, že práve víťaz posledného zápasu má byť v budúcnosti súperom Francisa Ngannoua pri jeho debute v PFL. Francis sedel priamo pri klietke aj s Mikeom Tysonom a takto reagoval na výhru Ferreiru. Ale na žiadny staredown nedošlo a zdalo sa, že Francisa v hľadisku skôr zaujal John Jones, ktorý tam bol rovnako. Jonesa si pozvali na rozhovor aj do oficiálneho prenosu, kde až príliš okato lobovali za jeho súboj s Ngannouom. A Jones zas predpovedal, že porazí Miočiča, Aspinala aj Ngannoua, na čo Francis reagoval slovami, možno tak vo sne, si tučný. Neskôr sa obaja na okamih stretli a Ngannou ďalej odporúčal Jonesovi, aby sa vzhľadom na jeho formu radšej vrátil ku tréningu. UFC sa pre zmenu vrátilo do Mexika, kde najskôr v priebehu týždňa Dana White slávnostne otvoril nový inštitút pre zápasníkov a cez víkend si už 20 000 fanúšikov mohlo užiť Fight Night aj s mnohými domácimi bojovníkmi, hoci na poslednú chvíľu museli zrušiť súboj Raula Rosasa mladšieho, ktorý sa necítil dobre. Celkovo mali domáci bojovníci na karte pozitívnu bilanciu, no dva hlavné zápasy nepriniesli mexickým priaznivcom radosť, aj keď to pokojne mohlo skončiť inak. V dueli medzi Brianom Ortegom a Jairom Rodriguezom sa takmer rozhodlo už pri tom, ako zápasníkov predstavoval moderátor Bruce Buffer. Ortega totiž po výskoku evidentne zle dopadol na nohu a zvrtol si členok. Na tlačovke potom priznal, že ho v tej chvíli chytila panika a okrem bolesti členka mal problémy so sústredením, čo mohol súper využiť už v prvom kole. Rodriguez bol skutočne blízko ukončenia, no Ortega prežil veľkú krízu a postupne otočil súboj vo svoj prospech, až napokon v treťom kole utiahol Rodriguez na submisiu. Aj po zápase ale bolo vidieť obrovský vzájomný rešpekt a Ortega požiadal rozhodcu Marka Godarda, aby mu pri vyhlásení výsledku nedvíhal ruku.
Hlavný zápas večera potom priniesol 5-kolový stret v mužskej váhe. Brandon Moreno si chcel vybojovať ďalšiu titulovú šancu, no z výsledku nebol práve nadšený. Jeden rozhodca to síce nabodoval na kola pomerom 4-1 pre neho, ale zvyšní dvaja to videli 3-2 pre jeho protivníka Brandona Royvala. Royval si tak pripísal cennú výhru na split decision nad bývalým šampiónom. Turnaj však sprevádzala aj bitka, ktorá sa strhla medzi fanúšikmi v hľadisku a tamto bolo veru poriadne divoké. Riaditeľ UFC Dana White to dokonca označil za jednu z najšialenejších vecí, aké v živote videl, aj kvôli tomu, ako sa k bitke postavila ochranka. Nobody stopped it. I mean, I was waiting for security to come in. They just let him go till it was over. That's one of the craziest things I've ever seen. V poľských Gliwiciach sa konal špeciálny galavečer KSV Epic. Do klietky išiel aj Václav Sivák, ktorý tu mal postojársky duel s Poliakom Adamom Krolíkom. Bolo to vlastne Muay Thai vo veľkých rukaviciach a pre Siváka to bola zároveň premiéra pod hlavičkou KSV, kde sa teraz uviedol v naozaj vynikajúcom svetle. Český reprezentant podal výborný výkon, kontroloval súboj a v závere poslal súpera aj do počítania. Napokon Vašek Sivák s prehľadom zvíťazil na body a v pozápasovom rozhovore neskrýval spokojnosť. Moc ďakujem všetkým, milujem Poľsko. Viem, že je tu dosť bad boys a bad girls ako som ja. Poľsko, milujem vás. Tiež sa chcem poďakovať svojmu súperovi a celej organizácii. Kto vie, možno KSV bude mojou organizáciou. Chcem zápasiť podľa pravidiel Muay Thai a K1. Dám si to kľudne s kýmkoľvek. Poďme na to. To bola Siváková reakcia a v ostatných zápasoch sme videli napríklad pravidlá z Prideu, pričom v jednom z týchto duelov vyhral Darko Stošić. Grapplingový stret DeFriesa a Barneta sa neskončil pred vypršaním časového limitu a oficiálne to teda bola remíza. Na programe bola aj pyramída o voľný titul poloťažkej váhy. Do finále sa vďaka rýchlym výhram v semifinálových súbojoch dostali Damian Pivovarčík a Rafal Haratík, no a bol to práve Haratík, kto sa stal novým šampiónom v 9-3. Ešte pár mesiacov späť pred svojim príchodom do KSV pritom Haratík aktívne vyzýval Carlosa Vémolu. A nakoniec v hlavnom zápase večera to bol box medzi dvomi legendami, ikonou KSV Mamedom Chalidovom a bývalým poľským boxerom Tomášom Adamekom. Žiaľ, duel sa skončil smolne, lebo Chalidov si v 3. kole zranil ruku a do ďalšieho kola už nenastúpil. Víťazstvo si tak pripísal Adamek. A ešte niečo z postoja, pretože úspešný víkend má za sebou Jakub Klauda, ktorý vyhral titulový zápas v Bulharsku. Súpera ukončil už v 2. kole. Menej sa darilo Tadeášovi Rúžičkovi, ktorý mal zápas v Tajsku. Na poslednú chvíľu mu vraj zmenili súpera a Rúžička nakoniec prehral potom, ako v 3. kole ukončili zápas kvôli nepríjemnej tržnej rane nad jeho okom. Takto komentoval duel na Instagrame krátko po jeho skončení. S ním som sem nešiel, pretože mi to klasicky zrušil. Dali mi Tajca, 2 kola sem mu štípal, začátek 3. taky. Až mi roztrh paleci na sračky a ukončili mi zápas. Takže tohle je moje karma za minulý rok. Za všechno, co jsem udělal, já pokračuju. Hned v pondělí. Jo, a s takovýmhle debilem jsem šel úplně zadarmo. Co? Prejdeme už na novinky. Zápas Lajoša Kleina v UFC je ohrozený, respektíve jeho pôvodný duel s Joelom Alvarezom, ktorý sa mal konať tento víkend, je už zrušený. Alvarez totiž nedostal víza do USA a musel zo zápasu odstúpiť. Klein ale chce ostať na karte víkendového turnaja a tak mu hľadajú náhradu. Stále však nie je isté, či sa podarí zohnať mu adekvátneho súpera. Svojho ďalšieho súpera už ale pozná Gábor Borároš. Ten podpísal zmluvu s ruskou organizáciou ACA a 9.3. absolvuje debut v Moskve, kde proti nemu pôjde bývalý šampión ONE Murat Gafurov. Ten ešte pred 12 rokmi porazil napríklad Davida Kozmu, ale najlepšie roky kariéry mal potom v rámci ONE, kde bol aj šampiónom. Podľa odborníka na ruskú scénu Martina Vodeckého, ktorý tam roky pôsobil, sú ale Borárošové šance malé.
Som trochu prekvapený, že hneď zo štartu mu dali pomerne silného domáceho bojovníka, ktorému je síce už skoro 40 rokov, ale nie je v zápasovom tempe. Mám pocit, že 2 roky nebojoval. Aj keď od doby, kedy vládol One Championship, jeho bojová aktivita klesla a úspešnosť je 50-50, tak je stále nebezpečný. Gábor je frajer, pokiaľ nastúpi. Myslím si, že niečo tak skúseného s ním v klietke ešte nestálo. Klobúk dole, Gáborovi budem fandiť, ale šanca je malá. Komentoval Vodecký pre Sport.cz. Na turnaji Oktagonu v Stuttgarte sa určite predstaví dvojica českých zápasníkov. Jakub Bahník má oznámený zápas s Brazilčanom Cruzom, zatiaľ čo Zdenek Polívka sa vráti do akcie v súboji s Jonom Taburčenu, ktorý pred rokom prehral s Čepom. Na neskorší gala večer vo Frankfurte potvrdili aj titulový súboj ťažkej váhy. Hatev Moel bude premiérovo obhajovať svoj pás proti Stuartovi Austinovi. Najbližší turnaj pritom Oktagon čaká v Ostrave, ktorá je už tradičným dejiskom podujatí. A teraz sa tam koná turnaj po 3 mesiacoch. Tentoraz však predaje lístkov nejdú ideálne napriek tomu, že štartovka prinesie veľkú kvalitu vďaka projektu Tipsport Game Changer a v hlavnom zápase bude obhajovať titul Patrik Kincl. Jeden z promotérov tak hovorí, že tohto týždňový gala večer by nadlhšie mohol byť posledným turnajom v tomto meste. Toto už sú slová Ondru Novotného. Dosť o tom premýšľam, ale náš vzťah sa asi vyčerpal. Sme tam až príliš často. Je treba povedať, že je to nadlho náš posledný turnaj v Ostrave. Nie sú haly, nie sú termíny, v tom je ten najväčší problém československého trhu. V Ostrave je v tejto chvíli predaných nejakých 7500 vstupeniek. Čo sa nevojde do Brna, Karlových Varov, Plzne, Liberca, nevojde sa to skoro nikam. Z tohto pohľadu to pre nás v Ostrave má stále zmysel. Lístky sú cenovo dostupné, o tom sa ani nemusíme baviť. Asi sme tam ale vážne príliš často. Navyše sa do Ostravy narvali KSV i Clash, keď videli, že nám to tam funguje. Je tam tiež veľa koncertov, na ktoré ľudia dosť chodia. S kultúrou trochu bojujeme. Vezmite si, koľko koncertov sa koná len v O2 aréne. Ľuďom sa to evidentne páči, do toho futbal. Konkurencia na trhu zábavy je skrátka obrovská. To je treba si priznať, vidieť to. Navyše majú ľudia obmedzený rozpočet na lístky. Tak to proste je. Prejdime aj do UFC, kde sa novou veľkou hviezdou môže stať Ilia Topuria a ten už najmä na španielskom trhu je ozajstnou superstar. Okrem gratulácií od najväčších tvári španielského športu ho teraz slávnostne privítali aj na nedeľnom zápase medzi Realom Madrid a Sevillou. Na madridskom štadióne ukázal opasok pred skoro 75-tisícovou návštevou na tribúnach. Michael Chandler sa pred týždňom objavil vo vysielaní profi wrestlingového WWE a vyzval Conora McGregora. Stále však vlastne nevieme, na čo presne sa v tomto prípade čaká. Conor McGregor viackrát zopakoval, že už chce zápasiť a ešte na konci roka prehlásil, že to bude 29.6. Ale to zatiaľ Dana White popiera a tvrdí, že snáď to vyjde v druhej polovici roka. White tvrdí, že McGregor je bohatý a peniaze komplikujú mnoho vecí, no snaží sa to prezentovať v tom zmysle, že McGregor má veľa iných povinností a nepotrebuje zápasiť. Odmietol tak špekuláciu, že zdržanie spôsobuje aj McGregorova končiaca zmluva, v ktorej má už iba 2 zápasy. Ozval sa opäť aj Nate Diaz, ktorý sa dopočul o tom, že špeciálny gala večer, ktorý sa bude konať pri príležitosti Mexického sviatku nezávislosti v novo otvorenej Sphere v Las Vegas, bude UFC 306. No a tak píše, že kašľať na 300-ku, on chce zápasiť aspoň na tomto turnaji. V tejto chvíli ešte ale nevieme, či sa Diaz znova vráti do UFC. Henry Cejudo pred posledným zápasom s Merabom Dvališvilim avizoval, že ak prehrá, ukončí kariéru. Napriek prehre ale pár dní po súboji oznámil, že ešte nekončí a plánuje pokračovať. Tento víkend je tu spomínaný turnaj Oktagonu v Ostrave, ale program toho ponúkne viac, vrátane UFC Fight Nightu, no o tom už podrobnejšie v novom československom MMA kalendári. Ak sa vám toto video páčilo, už tradične vám budem vďačný za like a rovnako aj odber na tento kanál.